Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica. A chcem vám oznámiť, že som kúpil Subnautiku 2. To Below Zero, alebo ako sa to volá, lebo bola nejaká letná akcia, tak bola v zlave. Takže vám oznamujem, že ak sa vám Subnautica 1 bude páčiť, bude sa vám páčiť táto séria, nezabudnite to podporiť lajkom, hej, môžete kľudne zdieľať. A samozrejme nezabudnite na odber a na zvonček. A čím viac lajkov tu bude, tak aspoň budem vedieť, že sa vám tá séria páči a že budem natáčať teda aj tú dvojku. Ja ju samozrejme budem aj tak natáčať, ale... Chcem to trošku vyhypovať, hej, ako to robia ostatní, hej, takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte, vám to jasné, hej? Ne. Lebo nebude Subnautica 2? No. Ja by som to chcel točiť tak či tak, takže uvidíme. Ja viem, že som túto jednotku ešte neprešiel, ale chcem vás trošku tak navnadiť na to, hej, že bude aj dvojka, pokiaľ sa naozaj nič hrozné nestane. Ale poďme sa samozrejme teraz venovať Subnautike 1. Ja sa chcem trošku povenovať tu na nášmu baráku, takže dúfam, že nebudem točiť ako minule 2,5 hodiny. To by som bol zase nerád, lebo ja som to zostrihal len tak, ľudia, hej. Len tak som zostrihal tú epizódu. Ja som myslel, že už ani nevinde, lebo no nejako som to nestíhal. Bolo to tesné, ale vyšla, no a veľmi sa vám páčila, za čo vám naozaj neskutočne ďakujem. Ja to samozrejme točím štandardne deň po vydaní a vy ste mi tam písali, že túto miestnosť mám vypnutú, čož je super a začína sa nejaká druhá časť príbehu, čož je naozaj parádička a pochopil som to správne, že sa musím vyliečiť, potrebujem postaviť potom nejako tú raketu, takže už aspoň viem, že aký mám tu náka cieľ a ja to nejdem zbytočne obkecávať a poďme sa teda nejako vrhnúť na skrášlenie našej bejsky, lebo sme si so sebou doniesli nejaké plagáty, hej, nejaké takéto figurky, čapicu, hej, tento model Aurory, takže ja by som si to rád tu náka niekde umiestnil určite. Že vraj si môžem dať kľudne už na seba ten regulátor, že vraj tento antiradiačný oblek už nebudem potrebovať, lebo som to tam zastavil. Ja si ho zatiaľ nechám, hej, lebo žiadny iný oblek nemám, takže ten spodok si určite nechám, ale túto prilbu nebudem podľa mňa potrebovať nejako zatiaľ. Dobre, zoberieme si stavač a postavíme si tu náka niekde poličku, kde by sme mohli mať tie figurky odložené. Ja by som to dal sem k tomuto filtračnému zariadeniu. Ja to postavím trošku nižšie. No toto bude lepšie. Toto bude určite lepšie, lebo uvidím aj na tú vrchnú, aj na tú spodnú policu. Otočiť? Kolieskom sa točí, vidím to. Kolieskom, okej. Môžem to dať aj na túto spodnú, ale tú Auroru by som si dal asi semku. No a je to dobré, je to pohodička, čo si. No, tú čapicu si dáme teda semku zatiaľ. Ešte tu mám túto hračku a dá sa mi semku nezmestí, hej, nejako. Tak čo, postavím si tu nejaká ešte tú jednoduchú policu. Tak to daj sem, to je v pohode. Budeme mať aj túto poličku, tu budeme mať také menšie veci a sem si môžem dať teda nejakú tú figurku. No, výborné. Dobre, ukludňuje ma to, asi hej. Okej, taký kútik tu náka bude. A sem dám ešte jeden plagát. Sem by som dal kľudne aj tú mačku, podľa mňa. Nejako takto. Perfektne, to je taký kútik, to je parádička. Dobre to vyzerá, nie? Vyzerá to super a mám tu ďalšie plagátiky, ktoré by sme si tu mohli navešať. Sem by sme si mohli dať tento plagátik. Sem si môžeme dať... Ďalší. Vyzerá to podľa mňa dobré, sem si viem zavesiť. Viem. Okej, to bojujú s nejakými monštrami vesmírnymi asi. Sem by som si dal ďalší. A posledný plagát by som dal, možno aj niekde sem zatiaľ. Akože vyzerá to dobré, vyzerá to fakt parádne. Ja som si dal nejaké melóny, takže máme doplnené aj zdravie, aj vodu a... Že vraj si viem vykraftovať na tie čipsy tento automat, vidím to. Vidím, tam viem si spraviť aj kávovar. Že by sme si spravili aspoň kávovar ešte. To boli dva titány, že? Ten kávomat boli dva titány a že by sme si ho dali semku nejako na tú policu? Keď ju máme voľnú zatiaľ. Počkaj, ono sa to...
Ono sa to dá dať takto na stenu pripnúť. Aha, nie na zem, ale na stenu. Aha, tak si to dajme sem. Dajme si to tu nejak k melónom, nejako k tomuto plagátu. Ono mi to povedalo, dačo? No daj mi kávu. Aha, použiť? Počkaj, dvojitá. Aha, ja si to tu môžem prepínať nejako, či? Hej, ale hrnček si mi nedal, halo. Aha, aj počkaj, to sa mi, aha, to sa mi nedá prepínať, chápem, chápem. A dalo mi to kávu. A v akom hrnčeku? Plus 4, hej, mi to pridá vodu. Paráda, tak si dáme jednu kávičku. No a myslím si, že to tu máme naozaj parádne, parádne urobené, takže... Ja by som sa vrhol na ten prawn. Ja sa pozriem, čo na to budeme potrebovať. Drapák na lane, že vraj to budem tiež potrebovať nutne na ten prawn. A mám tu potom na výber len torpédovú pažu a tento vrták. Že by sme si spravili vrták nejako. Benzen nejaký a benzen. Ja nemám benzen, mám benzen. Tu je prawn, okej, vidím to. Aerogel, tvrdené sklo, diamanty, olovo, aj. Dva oceloplastové ingoty, fúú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 ú
benzén. No neviem, ja si ten drapák nebudem môcť vykraftovať, človeče, lebo ja neviem, kde mám zohnať ten benzén. OK, tak vykraftíme zatiaľ ten prawn a potom uvidíme. Dobre, mám 20 kusov, čiže to máme na 2 titánové ingoty. Výborne. A teraz budem potrebovať na oceloplastový ingot ešte 4x litium. Dobre, čiže 2 oceloplastové ingoty kraftím, to máme. Poďme teda na to tvrdené sklo. Tvrdené sklo potrebujem len jedno, čiže Zubstalkera by som ešte mal mať určite aspoň jeden. Mám 2, výborne. 2x kremen podľa mňa potrebujem na to klasické sklo. 2x diamant a 2x olovo. 2x olovo máme a 2x diamant máme. Čiže ideme vykraftovať teda to sklo. Zo skla spravíme tvrdené sklo, výborne. A ešte potrebujem ten aerogel. A na aerogel potrebujem rubín a ten výtrusáček. OK, čiže ideme zobrať výtrusáček a spravíme ešte 2x aerogel. No dobre, výtrusáček máme, idem zobrať ten rubín. 2x rubín máme, parádička. Tým pádom môžeme 2x vykraftovať aerogel a máme na prawn. A viem si to vykraftovať tu ten prawn? Viem. It is normal when first piloting a prawn suit to feel a sense of limitless power. Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon. You will have to make do with self-discipline. OK, už mi spadol dole. To je takéto, aha, pozri. Nasadnou, tak poď. OK, vie to aj vyskočiť. Eha, čo som to spravil? Ja som dačo rozbil, že? Vie to vyskočiť, a keď to podržím. Aha, pozri sa, ja viem ísť takto, OK. A vpravo vidím to fialové, ako mi to ubúda. A viem to teda nabíjať tu náka, ako ten Seamo. Viem to dať na miesto tohto, čo si? Aha, tu si viem tiež dávať tie vylepšenia, aha. Tu vidím tie paže, že si mám asi dať. A tu môžem mať zase 4 vylepšenia na neho, chápem. A viem si ho aj prefarbiť teda. OK, čiže viem si ho tunáka aj prefarbiť, takže zase úloha pre vás, ľudia, hej. Kľudne mu dajte nejakú farbu, tomu pravnu, zase ako ste dali farbu Seamotu, tak ak ho chcete nejako prefarbiť ten pravn, tak sa nejako zase zhodnite v komentároch. A ja sa idem pozrieť na tie vylepšenia, tu máme ten drapák, ja si to viem vykraftovať tunáka, aha. Aha, čiže silnejšie tie trysky. Aha, čo som vlastne s ním plával, tým medzerníkom, tak vie to byť aj silnejšie, len... Len kryštalickú síru nemám, človeče, na to. A nikel nejaký. A viem tam dať aj toto, aby sa mi nepoškodzoval nejako. To by som si dal. Toto máme podľa mňa v skrini, tu uložisko, to si určite dáme. To vystúženie by som si tam na 100% dal nejako. OK, nemám titán proste. Ako sme potrebovali toho titánu na to vylepšenie... 3 titány, OK, čiže ja idem nabrať nejaký titán v rýchlosti. Nechaj ma, ja chcem kovový šrot. No, výborne, už je to trošku lepšie s tým titánom. No, zase miniem skoro všetky diamanty na to zosilenie, no ale mám už posledné 2 diamanty, neviem, či to není škoda. Neviem, či to není škoda, ale určite ten štít budeme potrebovať. A tu náka mám ešte nejaké vylepšenie. Toto si tam určite môžeme dať, nejako ten úložný priestor na 100%. Môžem kľudne aj 2 úložné priestory, to je v pohode.
A toto mám na Seamot, aha, okej, to nemám na Prawn. Tá hĺbka ponoru, no to máš tvé celkom, človeče. A to si viem vykraftovať aj tu na K. Vylepšenie ponoru Pravna na level 2, to je maximálna úroveň, aha. Okej, čiže Seamot má 3 levely a Prawn má len 2, chápem. A tam potrebujem nejaký kyanit na to, človeče, 3 kusy. To čo sú za materiály? Ja absolútne neviem, čo sú to za materiály. To bude veľmi zaujímavé, no poďme si to teda vykraftovať. No, môžem si vykraftovať teda toto. No škoda 4 diamantov, ale vydrží nám dlhšie proste ten Prawn, to bude určite lepšie. Že môžem tam dať tento štít, môžem si tam dať dva úložné boxy. Tu náka vzadu vidím, asi bude jeden a ten druhý bude kde? Neviem, ten druhý neviem, to nejako zistíme a chcel som pozrieť nejako tie paže. Čo budem na to potrebovať? No ten benzén, ja ho nemám. Nemám proste ten benzén na to. A na túto vrtáciu pážu budem potrebovať zase diamanty, kurník. A zase titán. Akože stupňuje sa to, hej? Akože tie materiály sa stupňujú. Čoraz viac a viac materiálov, kurník, potrebujem, no. Welcome aboard, Captain. Také iné, že? Také iné. Počkaj, a on svieti? Ja nemôžem nejako vypnúť? Nemôžem vypnúť asi svetlo na ňom, chápem. Aha, okej. Ja som to chcel skúsiť, že či viem nejako hitnúť to zviera a viem. Energetický článok a tu idú, do neho idú dva energetické články, aha. Tu máme to úložisko. Čože? Také veľké úložisko? Alebo to kvôli tomu, že som tam dal dva tie vylepšenia, tak mám taký veľký úložný priestor, je to možné? No mám to 6x6, tak počkaj, vyskúšame teraz jedno vylepšenie dať preč, že čo sa stane. No, teraz jedno vylepšenie vyberiem a uvidíme teda, že či bude mať rovnaké to úložisko. Takže mne to dalo o jeden slot naviac, ale ja si tam možno dám aj dva kľudne, keď ich máme, tie vylepšenia. Aj tak tam zatiaľ nemáme čo dať veľmi, takže ja tam dám určite dve tie vylepšenia. No, daj tam zatiaľ toto a sem neviem, čo dám. Aj tak nemám na to materiály. No, akože teoreticky by som vedel ešte nejako vykraftovať túto vrtaciu pažu. Musel by som zohnať nejako 4 diamanty. Ja tak či tak potrebujem nejaké materiály, takže môžem po ceste niečo nabrať. Zoberiem si Seamot a vyberieme sa nejako tu náka na okolí. Zase nazbierať nejaké tie suroviny, nejaké tie diamanty a nejaké tie materiály, aby sme mali. Už som skoro 400 metrov dole a neubúda mi nejako ten kyslík, to je parádička. Čo je? To čo bolo? Som celá neskutočne nervózny, čo to bol za zvuk? No poď radšej stade to preč, nie, že tu umriem. No nevidím tu tie tmavé bridlisové výčnelky, čož ma celkom mrzí. Oxygen, hoši. Oxygen. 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 Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Neumri, neumri, neumri. Jaj, kurník. Nevadí, idem od sejvu. Čo je? To čo? Skade som sa zapálil? To čo bolo? Ja neviem vôbec, prečo ma to zapálilo, kurník. Čo? Nie som pri láve, to čo? V podstate to preč. To čo sa deje? Akože mám pomerne dosť veľa materiálov, ale žiadne diamanty, no. Takže ja si to tu vyhádžem a idem skúsiť hľadať teda tie diamanty. No zase hľadanie diamantov a zase ich neviem nejako nájsť. Aha, ja som sa dostal nejako náhodne tunáka, že by sme išli dole k tým hadom zase. Diamant potrebujem, poď. Yes. No, už máme 5 diamantov. A nakoniec táto jaskyňa s hadmi bude asi moja najobľúbenejšia, lebo lebo nikde inde neviem nájsť tie diamanty, len tunáka, takže máme ďalší diamant, parádička a ja to tu ešte nejako omrknem, lebo mám ešte 6 slotov voľných, takže ja ich chcem určite nejako využiť, či už pozbieram ten magnetik, alebo nejaké tie diamanty, takže ja to tu idem nejako ešte omrknúť. Ja, kurník, nechaj ma, poď preč. Som sa zlakol, kurník, ja som si akurát pozeral inventár a máme 8 diamantov.
diamantov a ja mám plný inventár, takže idem sa vydať domov a mohli by sme si teda nejako vykraftovať ešte tú pažu. No, výborne. Mínus ďalšie 4 diamanty, ale máme túto pažu vrtaciu. A viem s ňou vlastne ťažiť nejako tie materiály. To si viem dať na ktorú stranu. Či to je jedno? To je asi jedno na ktorú stranu, nie? Vyzerá to takto, vidím to. Aha, ok, taký ako vrták, chápem. Aha, ok, vrtá mi to. Nejako by som na to potreboval tie veľké rúdy, aby sme to vyskúšali. A nechce sa mi nejako ďaleko trieskať s tým úprimne. Ako môžeme to ísť skúsiť. Môžeme to ísť úprimne skúsiť. Kde je tá Degasy? Tu Degasy som niekde mal, kurník. Degasy vstupu, každe to je? To som mal blízko. Áno, to je tam. Výborne. Tak poď, ideme to skúsiť. Ideme tam skúsiť teda navrtať nejaké tie suroviny. Má to fall damage? Rozbije sa mi nejako, keď budem takto skákať z výšok? Nerozbije sa, okej. Okay. Mal by som byť schopný sa dostať nejako potom hore, či? Je to veľká blbosť tam ísť? Ale to by som sa mal nejako dostať hore, nie potom? Tam je to veľká hĺbka, to som nemal robiť. Toto je veľká hĺbka na mňa, podľa mňa. Tak asi nie, len neviem, či sa stane to nejako dostanem. Ja sa stane to podľa mňa, nedostanem asi. No neviem, ja si nejdem si ukladať, ja to skúsim, aha. Magnetik, tak poď vrtaj. Ja to chcem vyskúšať hlavne, ako to funguje. Vidím to pridané do úložiska, čiže mne to hádže rovno do toho pravnu. Ukáž mi to, mne to rovno hádže tu náka do toho pravnu. Áno, to je super, len ja neviem, či sa dostanem stade to vonku. Ako môžem to nejako skúsiť, ale podľa mňa sa až tam nevyšplhám nejako do tej výšky. To nedám, ja sa stade to nedostanem. Ja sa stade to proste nedostanem, kurník. No to je škoda. Ako nevadí, hej, akože ja pôjdem od save-u, len mi to nejako neutiahne. 18 minút, okej, okay, takže ja asi ani nebudem mať nejako to vylepšenie, alebo čo som teraz... Som niečo asi pokazil, že? No neviem, idem to pozrieť. No kde som? Kde som si uložil naposledy? Prosím, že mám tú pažu. Že mám tie diamanty. Ja nemám tie diamanty, ja som blbec, ja nemám nazbierané tie diamanty. Pane Bože, ja som blbec, mal som si to uložiť predtým. Ježiši Maria, takže ja to musím spraviť ešte raz. Musím nazbierať tie diamanty a vykraftovať tú pažu. Nie, že by som si to uľahčil, že by som si to hneď uložil, ale nie. Ja si to neuložím a idem od začiatku. Kurník. No nie, že ja idem hľadať. Idem hľadať a idem vykraftovať tú pažu, takže ďalšia hodina v háji. No tak máme o jeden diamant viac, tak aspoň jedno pozitívum. Mne to netrvalo hodinu, ale necelú pol hodinku, takže parádička. Okej, ja si idem teda vykraftovať tú pažu a nejdeme sa už nikde púšťať, aspoň sme si ju teda ukázali, ale nemám sa ako stade dostať, no ja budem asi potrebovať nejako tú druhú pažu, čo ste mi radili. Ten drapák na lane asi budem nejako potrebovať, lenže tam nemám ten benzén, no zatiaľ. To zatiaľ nejako nemôžem vykraftovať, ale aspoň máme tú pažu, no aspoň máme tú vrtaciu pažu na toho právna a máme samotného právna, čo je určite super, si myslím. Ja dám ešte nabíjať seamot, určite. No, tento prawn si zatiaľ teda odstavím nejako tunáka. Dúfam teda, že sa s ním nič nestane a dáme si nabíjať samozrejme seamot. Akože máme prawn, takže myslím si, že úplná paráda. Máme na ňom aj ten vrták, ako myslím si, že dosť veľký progres za dnešnú epizódu. Sice som to malinko pokašlal s tým ukladaním, ale tak čo už, to je klasika proste u mňa. Ale to nevadí, zopakoval som si to, len ma mrzí, že keď spravím nejaký podstatný progres, aby som to nezabudol uložiť. To ma bude fakt mrzieť. To ma bude strašne mrzieť. Ako toto je dosť blbo spravené v tej Subnautike, úprimne. Na to, že to je pomerne nová hra, tak to ukladanie je spravené fakt dosť blbo, povedzme si, hej. Ale tak budem sa s tým musieť nejako zmieriť a budem si musieť zase vsugerovať do hlavy, že to potrebujem ukladať, to je proste celé. Budem sa to musieť proste nejako naučiť, nejako to zautomatizovať, lebo zbytočná pol hodina ďalšia zabitá s tým. Mohol som radšej nejako nabrať ten titán a spraviť tie ingoty za ten čas, ale tak čo už, no, to spravíme teda nejako asi v ďalšej epizóde a inak neviem, čo budeme robiť v ďalšej epizóde, takže...
Takže fakt neviem, či tu nejako mám blúdiť a nejako to tu preskúmávať, alebo nejako pôjdeme hľadať tie suroviny na ten liek. Ja sa idem skryť nuka, lebo mi to nejako ubúda ten kyslík a idem pozrieť ešte, nejako pozrieť, čo potrebujeme na ten liek. No neviem, kde je to PDAčko, kurník, čo nám hovorilo, že čo budem potrebovať. No neviem, úprimne, kde to je, ale ja pozriem nejako ten záznam, kde sme to našli a možno sa vyberieme hľadať nejaké tie suroviny na ten liek, naozaj neviem. Ja to nejako premyslím, čo budeme robiť teda v ďalšej epizóde, ale pre túto epizódu to už bude naozaj všetko a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.